Už nebudeme ticho. Nešepkáme slova, iba váš hlas ticho. Prichádza nádej nová. Lásky je späť, traste sa. Tak ste počuli, som späť a vy sa traste. Čo tu robia? Prestaňte s tou palbou tam, však mňa tu trafíte sa, odrážajú sa tu gulky, pískajú tu gulky okolo a prestaňte, zastavte tú palbu. No. Ešte ma tu trafia do hlavy v priamom prenose. Čo sa tu deje? No ale počkajte, ešte predtým, jak pôjdeme. Ja som teraz, čo bol protest, ja som plánoval, že ja tam zaparkujem v tej vedľašej uličke, čo je pri úrade vlády a tam zase, jak minule, ja som tam prinesol pre mojich vaskujendov toto víno pre mojich podporovateľov, tak som chcel zase dávať víno pre mojich podporovateľov, lenže tá ulica bola zatarasená, tam nepúšťali. Tak som zaparkoval až niekde v Trantári pri Hradčanskom mýte, takže tam nemohol som to nosiť zo sebou. A možno dobre tak bolo, lebo ešte by táto Nicholsonová mňa spomínala. Že... Ja som tam videla Váskeho. Vásky je späť, traste sa. Ktorý vyliezol z väzenia nedávno. Som späť a vy sa traste. Tam videla na proteste nejaké zápalné flaše. Ešte by povedala, že ja som tam dosiť zápalné flaše. Ja som tam videla napríklad aj ľudí, ktorí hádzali zápalné flaše. No, takže žiadne zápalné flaše neboli, len to bolo moje víno, ale dobre, že som tam nezaparkoval. Takže druhý raz nejaká akcia bude, tak zase tam niekde blízko zaparkujem, alebo teraz doktora Vrablanského robím hlavného distribútora. Takže vy, ktorí ste mi už prispeli, dostanete toto ako gift. A vy, ktorí chcete prispieť, tiež dostanete, keď vás uvidím. No, takže neviem, jak to... Lebo poštou to nechcem posielať, potom to poštou neplatí, tak uvidíme. No ale musím sa poďakovať všetkým, ktorí ste mi tam prispeli, ste dostali požehnanie, ešte raz dostali požehnanie, ale aj vy, všetci ostatní, ktorí ste mi krásne prispeli na môj účet. Toto je radosť. Som plný energie do boja. Keď vidím, že ľuďom sa páči, čo robím, takže idem ďalej do boja. Či ma dajú do basy, nedajú do basy, idem ďalej, strpím všetko. Aj smrť. No, ale takže poďme dať teraz najprv požehnanie s vám všetkým, ktorí ste mi prispeli aj na tej akcii, aj potom po akcii. Takže, mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Ste požehnaní. Nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti všetko, čo ste mi prispeli, aj vy všetko, čo mi v budúcnosti prispiete. Ste požehnaní. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Idzte v radosti, lebo ste v Božej milosti. Takže tak. No a poďme teraz na srandu. Počúvajte. Toto nie je sranda, ale... Tak. Teraz vám to poviem, o čom to hovorím. Toto je Dorotka Nvotová. No. Viete, čo sa písali o nej, počkajte, tuto vám to ukážem. Tuto boli články aj tuto, že speváčka Dorota Nvotová na mizine rozpredáva svoj majetok a tak ďalej to bolo. Toto potom tu bolo ďalšie. Nvotové finančné problémy, neuveríte, čo všetko už rozpredáva a proste zase... Vidíme, že na mizine však človek ľutuje všetkých ľudí, ktorí trpia pre tieto, pretože sa tu deje. Však ona chudera aj tutok. Nvotová rozpráva nástroje, štát chce umelcov vyhľadovať. No takže všetci sú zasiahnutí. Môj vlastný Vaskijugend tiež pracoval v gastro. Nikde všetko pozatvárané prevádzky, zrušené miesta, alebo obmedzené, proste sa nemôže nikde zamestnať. Tak sa zamestnal dočasne v nejakej pracovnej agentúre, tam robil okolo všetkých chudiakov, úplne proste chudiaci z Ukrajiny a proste zo všetkých takýchto oných. No a tiež všetci trpia, všetci živoria. No a tuto píše, tuto hovoria,
to bolo 16. septembra. Votova rozpredáva nástroje. Štát chce umelcov vyhľadovať, tvrdí známa hudobníčka. No, takže vidím, že proste je problémov, tak ako všetci ostatní. No ja som ju veľmi ľutoval, lebo však čo teraz? Tento môj Vaskyuge, čo tam robil s tými Ukrajincami, tam im hovorí, že tam už jak sa, veci sú už tak zúfalé, a niektorí sú už tak zúfali, napríklad on tam vie o nejakej 64-ročnej žene, ktorá týmto Ukrajincom predávala fajky za 15 eur. Tak si predstavte, čo to musí byť človek dohnať do takého zúfalstva, keď Ukrajincom ide predávať fajky, máte 64 rokov a predá fajky za 15 eur. Dobre, my sa môžeme rehotať na to, ale je to tragédia. Je to smiech cez slzy. No a pozrie sa na Dorotku Dmotovu. Ona má len 38 rokov, ona nevyzerá ako 64 ročná. No a ja vám poviem, čo sa stalo. Teraz posledne som počul, že vraj Matovič týmto umelcom, ako ona, proste, aby sa nebúrili proti nemu, lebo už tuto, však tuto, keď toto hovorila, toto štát chce umelcov vyhľadovať, tvrdí známa hudobníčka. Už to bolo tak nahnuté, že títo umeleci, ktorí tam vystupovali pre Matoviča na pódiach, teraz bude veľká blamáž. Teraz títo hľadujúci sa otočia proti Matovičovi. My sme ti tam vyspevovali na tribúnach a my teraz tu hľadujeme. Takže tuto ozaj hrozilo veľký trapas pre Matoviča. No a že vraj Matovič týmto umelcom, čo tam vystupoval, nie všetkým umelcom, nie všetkým, ale len týmto, akože Nvotová a Kempka a Stánke a títo, čo tam boli, že vraj tajne posúva na účty veľké peniaze. Ja som to proste takéto správy dostávam, ale vždy sa pýtam, máš nejaký dôkaz? Pretože ja som seriózny dokumentarista. Ja keď nemám niečo, čo môže sa preukázať, no tak ja to nebudem šíriť ďalej, lebo ak šírite niečo, na čo neviete preukázať, tak ste povedia, že ste konšpirátor. Keď si všimnete mojich videách, všetkých mám skoro 1000 videí tam, ale ani v jednom videu ja netvrdím niečo, čo nemôžem preukázať. Aj v tejto prípade, tak ja nebudem tvrdiť, že Matovič si ich odkúpil týmito financiami, aby boli ticho a aby nebol trapas. Ja to nebudem tvrdiť, pretože nemám na to dôkaz. No a navyše, taká Dorotka Nvotová, to nemuselo byť, že Matovič, že teraz peniaze má, že to je Matovič dal. Čo keď Dorotka Nvotová v 38-čke začala robiť to, čo tá penzistka 64-ročná a začala predávať fajky? Zo zúfalstva. Keď tak 64-ročná žena bude predávať fajky za 15 eur u Ukrajincov, no prečo by krásna Dorotka nepredávala fajky neža za 15 eur, 150, a čo 150 eur? 500 eur, 1000 eur. No, vážený, tak som ja rozmýšľal. Vôbec nemusela dostať peniaze ani halier od Matoviča, ale predáva fajky, tak preto má peniaze na účte. Nie preto od Matoviča. Takže preto nechcem tvrdiť, že Matovič jej dal peniaze. Čo keď predáva fajky? Keď 64-ročná žena predáva fajky za 15 eur Ukrajincom, o čo skôr ona bude predávať fajky za 500 eur, 1000 eur? Však keby ona začala predávať fajky, čo ja neviem, ale keby,
Napríklad Ficovi. No Ficovi je s radosťou dať 1000 eur, pretože už len tá satisfakcia, že Dorota Nótová mi predala fajku za 1000 eur, to je tá, čo tam na tribúne proti mne, keď robili protesty, vyhrávala a teraz mi fajčí za 1000 eur. Ja by sa, toto by bolo o ne, vďačne by je dal Fico 1000 eur, možno aj viac. No a ostatných Borištičkov môžu aj 2000 eur. Takže hovorím, nemôžeme tvrdiť, že peniaze, ktoré má Dorota Nótová teraz na účte, je od Matoviča bez dôkazov. Možno, že dostala od Matoviča balík peňazí, neviem, ale to môže byť aj tak, že ona sama o seba sa postarala. Tak to môže byť. Takže preto ja, pokiaľ nemám dôkazy, ja nemám dôkaz, že ona predáva fajky, ja nemám dôkaz, že Matovič dal peniaze. Nemám. Ak zistím, že dostala od Matoviča peniaze a viem to preukázať, no tak poviem, Matovič jej zaplatil, aby bola ticho, aby tu nemala žiadne takéto komentáre, že štát chce vyhľadovať umelcov a štát teraz nemá čo dať žrať vlastnému decku, pretože toto sa deje ľuďom. Nemajú z čoho krmiť vlastne deti. No, ale nevieme, no. Takže, ak viete preukázať, máte nejaké dôkazy, že Dorota Nótová dostala od Matoviča veľký balík peňazí, tak sem s tým. Ak ale máte dôkazy, že Dorota Nótová nedostala ani halier od Matoviča, ale zarába si tak, že predáva fajky za veľké peniaze, tak sem s tými dôkazmi. A potom ja budem tvrdiť jedno alebo druhé. Ale teraz, aby som ja tvrdil niečo, na čo ja nemám, čo ja neviem preukázať, ja to nebudem tvrdiť. Ja som seriózny dokumentarista a čo ja uvediem, akože je pravda, to musí byť založené, to musí byť preukázateľné. Takže teraz to nemôžem preukázať, že predáva fajky, nemôžem preukázať, že dostal od Matoviča peniaze, ale preukázať viem, že je spokojná. Ako to viem preukázať? No si pozrite sem. Pozrite sem, jak sa tuto pekne vyjadruje o Matovičovi. Toto bolo kedy? Teraz po tých protestoch. Dorote Nótovej po protestoch v Bratislave praskli nervy. Také praskli nervy. Nie z toho, že nemá čo jesť. Nie z toho, že svojho syna nemôže krmiť. Nie z toho, že nemá strechu nad hlavou. Ale z čoho? Z toho, že Matovič nie je gestapák ani vrah. Z toho je praskli nervy. No tak čo to znamená? Pláva v peniazoch. Pretože iba človek, ktorý pláva v peniazoch, môže mu prasknúť nervy, keď je protest proti Matovičovi. Takže peniaze má. Peniaze má. A poďme, čo tu píše ďalej. Na protestoch proti Matovičovej vláde a korona opatreniam sa zišli stúpenci rôznych politických strán, futbaloví chuligáni, ale i slušní ľudia. Agresivitu však opäť krotila polícia, protesty nenechali chladnú ani spevačku Dorotu Nótovú, ktorá má pre ľud jasný odkaz. Takže tento odkaz, čo túto mala, že Nótová rozpredala nástroje štátce umelcov vyhľadovať, ktorá tvrdila známa hudobnička, to sa premenilo na tento odkaz. Výročie nežnej revolúcie využili mnohí na protesty, a to i napriek zákazu zhromažďovania sa. Takže toto vadilo Dorotke Nótovej. Nie, že štát chce vyhľadovať ľudí, ale že toto. No, tak áno, však pláva v peniazoch, tak toto je vadí, že sme išli protestovať napriek tomu,
že zákaz hromažďovania bol. Toto je, ona je našvata na to. My sme nemali chodiť nikde. My sme nemali chodiť nikde. Že, Dorotka? My sme nikde nemali chodiť, pretože bol zákaz hromažďovania sa. No, a to ju hnevá teraz. Dorotku hnevá, že my sme išli tam napriek zákazu zhromažďovania sa. Ale sme my to hnusáci. Ale sme si to hnusáci. Už vláda, to, že vláda chce vyhľadať umelcov, to už ju nezaujíma. Ale to, že sme my išli napriek zákazu zhromažďovať sa, to ju zaujíma. No dobre, čo tu ďalej bešeduje? No. Zhromažďovať sa. Kým niektorí chceli pokojne vyjadriť nesúhlas vládou, iní v uliciach vyčíňali. Mnohí boli podgurážení alkoholom a na políciu neútočili iba slovne. Sociálne siete zaplavili rôzne reakcie na protesty a potrebu vyjadriť sa mala aj Dorota Nuotová. No, toto je potreba. No a poďme pozrieť na tú potrebu. Akú si na... No, a toto píše. Ľudia a médiá sa čudujú, že vonku sú námestia plní agresívnych pablbov. No, takže my sme pablby. Agresívni pablby. Dorotka už nie je žiadny pablb. Ale pablby sú tí, ktorí sú vyhľadovávaní týmto štátom. Tí sú pablby. Ono je to ruka v ruke, vážený. Áno, Matovič robí detinské chyby. Ale nie je mafián, gestápach, vrah, zlodej a nič z toho, čo bol včera na uliciach označovaný. Je to nešťastník s dobrým úmyslom, trochu premrštěným egom a unáhlenými prstami na mobile. Rozpísala sa na Facebooku Nuotová, ktorá vyzdvihla aj plusy nedávnych dní. Deje sa tu veľa výborných vecí. Mafiáni a vychcaní hajzlíci, ktorí nám tu vládli, profitovali naše kraje, sú zrazu za mrežami, dodala. Takže toto ju teraz trápi. Už ju netrápi, že musel rozprávať svoj majetok, bola tak na mizine. Už ju netrápi, že mala finančné problémy. Už netrápi, že štát chce vyhľadovať umelcov, ale už ju trápi čo? No tak trápi ju, že Matovič je nešťastník s dobrým úmyslom, trochu premrštěným egom a unáhlenými prstmi na mobile. No tak, Dorotka drahá, keby Matovič nám dal... Nevieme, či tam Matovič dal. Keby všetci ľudia, ktorí tu dneska živoria, by mali toľko peňazí, čo ty dneska máš. A neviem, odkiaľ to máš. Netvrdím, že od Matoviča, alebo že predávaš fajky. Neviem, netvrdím to, ešte nemôžem tvrdiť. Ty peniaze máš. Akým spôsobom si akým dostala, neviem. Ale keby ostatní mali toľko peňazí, čo ty máš dneska, aj oni by hovorili na Matoviča. Aj oni by pekne hovorili na Matoviča, že je to nešťastník s dobrým úmyslom. Áno, Matovič je nešťastník s dobrým úmyslom. Však peniaze máme. A čo nás je po Matovičovi? On je nešťastník. My sa máme dobre. Peniaze máme, jak Dorota Nuotová má peniaze dneska. Tak čo? Nešťastník s dobrým úmyslom. Trochu premrštěným egom, áno, nič zlého nerobí, troška premrštěným egom má. No a unáhlenými prstami na mobile. Áno, Dorotka, áno. Celý národ by to hovoril, keby mal toľko peňazí, čo máš ty dneska na účte. Lenže tento národ nemá toľko peňazí, nepredáva ani fajky, ani od Matoviča nedostali peniaze, tak pre nich je Matovič vrah, pretože tu došlo katastrofickému nárastu sociálnych samovrážd a preto sa ani štatistiky nezverejňujú. Štatistiky sa a ja, a
katastrofický náraz, niekoľko stoviek ľudí už spáchalo samovraždu, odkedy tu Matovič robí to, čo robí. Koľko ľudí zomrelo na koronavírus a koľko ľudí bolo dohnených s sociálnym samovraždám. Keď sa toto odtají, Rota Nuotova, ty ho budeš nazývať nie gestapák, nie fašista, ale vrah. Vrah, ktorý uviedol národ také situácii, že sa to je vyvražďovanie obyvateľstva. Dorota Nuotová. Tak sa zobuď! Vlasky späť, draske sa. Som späť a vy sa traste. Čutiete vzbúry, hlasito slovenský národ sa búri. Nejde len jeden, idú masy. A parlament už praskajú múry. Ľudia z dedin, obci a miest, Vlasky nás bude do boja viesť. Nebudeme hľadiť z dola ako trpaslíci. My sme ľudia, nielen daňoví poplatníci. I mladým, aj starým otvoria sa oči. A Brhlov zlodejov skončí krvi a moči.